Dúfal som, že budeš sám. Potrebuješ hofnúť? Mhm. Potrebujem si pokecať. Ako chlap s chlapom. No, ty na to nemáš nejakých svojich kamošov? Vadí ti to? Ne, čo si, ostan sedieť. No, ide o našu svadbu. Tak to si na ňu vypíme. Neviem, či je na čo si pripíjať. Ty si to zrušil. To nie, ale nevieme sa s Emou na ničom dohodnúť. Rozumieš, ona chce všetko úplne inak, ako má byť. Ja už iba čakám, kedy príde a povie mi, že sa chce vydávať v červených šatách. No, ženská svadba, to je vražedná kombinácia. Rozumieš, ja som chcel veľkú, obrovskú, tradičnú, oravskú svadbu. No, ale tak to má byť, ne? No má to tak byť, lenže zrazu z toho bude nejaká divná, moderná party. No, to nemôžeš predsa dovoliť toto, Ondro. No ale manželstvo je o kompromisoch, takže musím v niečom ustúpiť. No ne, počkaj, ty začneš ustupovať a za 20 rokov si nebudeš môcť povedať ani vlastný názor. Aha. Takže manželstvo nie je o ústupkoch? Ale je, jasne, že je. Ale ústupovať má baba, ne chlap. Aha. Ver mi, v týchto veciach sa ja vyznám. A prečo to hovoríš s takou istotou, keď si nikdy nebol ženatý? Lebo práve preto. Raz som ustúpil a pozri sa, jak som dopadol. No hej, ale mohlo to dopadnúť aj úplne inak. Ne, ja sa v tom vyznám. Ja sa vyznám aj v praktických veciach, ale aj v takýchto, vzťahových. Aha. Možno by si si mohol otvoriť nejakú poradenskú kanceláriu, nie? Ty chceš poradiť, alebo ne? Čau. Tu máš nejakú poštu, listy a nákupné kupony som si nechala, okej? Okej. Okej. Ema, ty si v poriadku? Áno, som vám. Vlastne, vieš čo, chcela by som sa ťa opýtať, že čo by si robila na mojom mieste. Preboha, by si sa rozišli. Nie, sme úplne v pohode, len ide o to, že mali sme mať malú, modernú svadbu. Áno, a namiesto toho tam bude 200 ľudí, ktorých som ja v živote nevidela. 200? Dobre, tak 200 nie, no 140 cca, áno, ale aj tak je to strašne veľa. Ale veď myslí na tie dary, čo dostaneš. A práve dary vôbec nie sú dôležité, vôbec. No tak to zruš, povedz, že nechceš. Čo by som ako nemala ustúpiť? Samozrejme, že by si nemala ustúpiť. Tomu chceš stále ustupovať? A potom čo, v 70-ke si ani necekneš? Neviem, ale tak manželstvo by malo byť o kompromisoch, o ústupkoch. Samozrejme, že by malo, ale nie z tvojej strany, moja zlatá. Nie, vždy iba z mužovej strany. Vieš čo, si sa ti tak rozprávaš, ako keby si bola už 45 krát vydatá. Ja nemusím byť vydatá. Ja mám túto sedliacky rozum. Ja všetko viem, ako má byť. Predstav si, že mu budeš stále ustupovať. Vieš, kde to skončí? Na súde a ty, ako právnička, by si to mala vedieť, Ema. No tak áno, to neznie úplne blbo. Ema, ja by som mohla učiť na vysokej škole. Vysokej škole života.